Dobré ráno, Slováci, Slovenky, občania na Slovensku. Tak včera aj bol taký trošku zábavný deň v parlamente, totižto v hlasovaní neprešla 363, ktorou sa snažia okresať pravomoci generálneho prokurátora Maroša Žilinku. A nebudem rozprávať o tom, že je Krupa, ten, čo zdrhol z Olano, skákal ako gumkač po litri gumidžusu, že im neprešla táto 363. Ale áno, vyplakával, plakal, len si zabudol chlapec uvedomiť, že už sú v opozícii. Ale to, že Saská, strana Sloboda a Solidarita, znova spravila podvod s pozemkami v Bratislave, o tom sa tento Krupa ani len nezmienil. Totižto ministerstvo hospodárstva predalo vysoko pod cenu pozemky v Bratislave a znova tam figurujú mena ako Sulík, Droba, Drobova býva manželka a musí to byť niečo veľké, priatelia, pretože liberálne aktuality to dali von. Takže my všetci vieme, že liberáli sú len na oko, na druhej strane sú to chamtiví podnikatelia a ich nezaujímajú Slováci, ich zaujíma to, ako sa nakradnúť, nabaliť a podobné veci. Toto je Saska. Samozrejme. Ďalšia taká perlička, ktorá sa udiala, je, že Ruská federácia prepustila 215 bojovníkov z Azovu. A všetky médiá to rozoberajú, akí sú to hrdinovia. Kto? Tí banderovci? Mimochodom, 2-3 mesiace dozadu rozprávali médiá o tom, jak sú títo bojovníci Azovu popravení, mučení a čo ja viem čo. A zrazu ich vystúpi 215 z autobusov. To čo ich skriesili? A ďalšia perlička k týmto 215 odovzdaným Ukrajincom Ukrajine. Vysvetlí mi niekto, ako z 215 bojovníkov bolo 8 Američanov a 6 Angličanov. Dobre počujete. Z 215 odovzdaných Ukrajincov bolo 8 Američanov a 6 Angličanov. Ja stále tvrdím, že na tej vojne už bojujú skôr cudzí štátni príslušníci. Áno, pod taktovkou Ukrajiny, ale som presvedčený o tom, že ukrajinská vojna, to tam vedú všetci z Pentagonu. A môžete mi rozprávať, že nie. Som presvedčený, že Pentagon riadi celú túto vojenskú operáciu na Ukrajine. Ďalšia perlička, Šipoš vyzval Blahu, Roberta Fica, Andreja Danka, aby narukovali do Ruskej federácie, pretože Ruská federácia začala mobilizovať 300 000 vojakov. Dva mesiace dozadu, keď milión Ukrajincov narukovalo, to nezaujímalo nikoho. Ale 300 000 vojakov z Ruskej federácie, ktorí majú narukovať, podotýkam bývalých vojakov, to už celý svet sa okolo toho zaujíma. A našiel sa aj Šipoš, tento, ktorý vyzval Blahu, Fica, aby narukovali aj oni. Kurva, kde si bol, Šipoš? A nielen ty, Šipoš, Naď a všetci títo proukrajinskí, keď vyzval Zelensky. Priatelia, a tento komik, tragikomik Zelensky vyzýva občanov Ruskej federácie, aby nenarukovali. Na druhej strane Zelensky, keď v júli vyzval mobilizáciu, tak prísne zakázal demonštrácie s hrozbou 15 rokov, kto by sa proti tomu bránil. A táto istá situácia je aj v Ruskej federácii. Ale to už je dobré.
To už tí ľudia majú právo protestovať. Na Ukrajine nemajú právo protestovať. Priatelia, povedzme si to otvorene. Európska únia je vo vojne s Ruskou federáciou. A len vďaka také, ako je von der Leyenová a niektorým vládam, česť maďarskej, srbskej, ktorí sa tlačia do análu Spojených štátov amerických. Takže priatelia, stačilo. My nechceme vojnu. My nechceme byť vo vojne. My chceme žiť v mieri a jediný štýl, ako sa z tohto, z týchto sračiek dostať, priatelia, je vymeniť vedenie Európskej únie. Von der Leyenová by mala pikať za to, čo spôsobila celej Európe. Ona by mala skončiť na doživote v base o chlebe a vode. Stačilo, priatelia. Vláda smrti dočasne, Slovensko na veky.